Čo to robíte? Nechajte to všetko tak! Tu máš! Prestaňte! Žiaden chlieb nestojí viac ako život takého chlapca. Salesiáni Don Bosca uvádzajú dvojdielny taliansky film Don Bosco. Kto bol Don Bosco a ako zmenil svet? Dôveroval Bohu a šiel za svojím snom. Stal sa kňazom s otvoreným srdcom i očami. Spoznal biedu, strach i túžby chudobných chlapcov. Čo tu budeš robiť? Je tu veľa chlapcov ponechaných samých na seba. Teda úbohí chlapci. Sú to hnusní kriminálnici. Už si to pochopil, farán? Zmizni! A rozhodol sa, že im bude otcom, učiteľom i priateľom. Oče, ty si sa nado mnou zľutoval. S láskou sa o mňa staráš. Prosím ťa, postaraj sa o tých opustených chlapcov. Čau, Karlo. A toto je čo? Pozvánka pre všetkých. Jeho život je ako strhujúci príbeh plný lásky, utrpenia, pokory i nádeje a radosti. Je to ľahké, naozaj, a všetci sa môžeme stať svätí. Áno, naozaj všetci. Byť svätým znamená byť stále veľmi veselý, Domen. Neurobil krok, nepovedal slovo a nepodnikol nič, čo by neviedlo k dobru mladých. Teraz už viem, čo chýba mojim chlapcom. Rodina. Nikdy v živote som nemal nikoho rád. Tak mi ukáž cestu. Don Bosco nás prosil, aby sme sa modlili. Chlapi, rozdajte si to so mnou, nie som chlapcami! Stačí už dosť! A nestačí mladí. Dôležité je, aby sa oni cítili milovať. Tu som, chlapci! Don Bosco!